Čo ak dýchanie nie je len ten automatický biologický proces, ktorý nás udržiava pri živote? Čo ak každý jeden nádych a výdych môže byť vedomým nástrojom? Nástrojom na zmenu. Na zmenu našho stavu, zdravia. A možno aj reality okolo nás. To je presne tá otázka, ktorá stojí v centre knihy, z ktorej dnes budeme čerpať. A tá jej odpoveď je, povedzme, dosť radikálna. Máme tu knihu od Františka Bardona, Brána k opravdovému zasveteniu. A treba asi hneď na úvod povedať, že toto nie je len nejaká, bežná kniha o spiritualite. To určite nie. Je to systematický, takmer až technický manuál k tomu, čo autor nazýva hermetickou vedou. A našim cieľom je ponoriť sa do jednej z najfascinujúcejších kapitol – Mysterium dechu. Mňa naozaj zaujíma, ako môže niečo tak zdanlivo obyčajné ako dých slúžiť podľa tohto textu ako kľúč k životnej sile, liečeniu a ovplyvňovaniu reality. Poďme to rozobrať. Začníme asi úplne od základov, pretože Bardonov pohľad na dýchanie je odlišný od toho, na čo sme zvyknutí z biológie. OK. Podľa neho nejde len o príjmanie kyslíka a dusíka. Vzduch opisuje ako komplexný štvorpólový systém. V každom nádychu podľa neho príjmame 4 základné živly a 5., ten najvyšší princíp. A to je? Akáša. Alebo inak povedané éter. Dobre, počkaj, zastavme sa tu na chvíľu. To je fascinujúca myšlienka. Ale prečo je vôbec dôležité, takto si povedzme, prekolodovať niečo tak bežné ako vzduch? Aha. Aký to má praktický dopad na myseľ, keď si namiesto kyslíka začnem predstavovať, že vdychujem element ohňa? No a to je presne ten kľúč. Prestáva to byť len chémia a stáva sa z toho psychologický a symbolický akt. Rozumiem. Kniha priraďuje kyslík k živlu ohňa, pre jeho spaľovacie a energizujúce vlastnosti. Dusík je zase spojený so živlom vody. A vzduch a zem? Samotný živel vzduchu je vnímaný ako sprostredkovateľ a živel zeme ako súdružná sila. A v tom je ten trik. Oheň nie je premysel len spaľovanie. Je to energie, vášeň? Presne, vášeň, vôľa. Takže keď vedome vdychuješ oheň, neprogramuješ sa len na príjem kyslíka, ale na aktiváciu týchto kvalít v sebe. Dých sa mení z pasívneho príjmu na aktívne privolávanie. Rozumiem. Je to teda taký mentálny hack, ako dať obyčajnému procesu hlbší význam. A čo ten 5. princíp, tá akáša, to znie už dosť ezotericky. Akú úlohu hrá v tomto systéme ona? No a tu sa dostávame k jadru celej teórie. Akáša je opísaná ako princíp príčiny, ako ten božský alebo univerzálny princíp. Skús to približiť. Predstavme si ju ako taký univerzálny, neviditeľný, cloud alebo Wi-Fi signál, ktorý je všade okolo nás. OK, to je dobrá analogia. Bežne ním len prechádzame, ale vedomým dýchom sa naň akoby vedome napojíme. Náš zámer, napríklad myšlienka chcem byť pokojný, sa stane takým dátovým balíčkom, ktorý pošleme cez toto médium priamo do nášho vnútorného systému. Páči sa mi tá analógia z Wi-Fi, takže dých je v podstate to send tlačidlo pre náš zámer. Dalo by sa to tak povedať. To nás privádza k praktickej stránke veci. Ako presne sa líši to bezmyšlienkovité dýchanie, ktoré robíme celý deň, od tohto vedomého dýchania z knihy? Ten rozdiel je úplne zásadný. Bežné, nevedomé dýchanie je autopilot. Jasné. Udržiava telo v chode, prijíma presne toľko energie a látok, koľko treba na prežitie. Vedomé dýchanie je však akt vôle. Je to proces, kde do vdychovaného vzduchu aktívne vkladáme určitú ideu, želanie alebo kvalitu. Takže nezáleží na kvantite vzduchu? Nie. Práve kvalita tej idei, nie množstvo vzduchu, je podľa tohto zdroja to, čo je rozhodujúce. Kniha musí ponúkať aj nejaké cvičenie pre začiatočníkov však. Ako vyzerá ten úplne prvý krok v praxi? Je až prekvapivo jednoduchý. Inštrukcie sú: pohodlne sa posaď, úplne uvoľni všetky svaly. Následne vdychuj nosom a pri každom jednom nádychu si predstavuješ niečo konkrétne. Áno, intenzívne si predstavuješ, že s tým dychom do celého tela prúdi to, čo si želáš dosiahnuť. Môže to byť zdravie, pokoj, úspech, odvaha, proste čokoľvek. Predpokladám, že kľúčové slovo je tu intenzívne. To asi neznamená len tak si na niečo matne pomyslieť, všakže? Absolútne. Kniha zdôrazňuje, že predstava musí byť taká živá a silná.
Až je to reálne. Až sa to želanie javí ako už existujúca, hmatateľná skutočnosť. Musíš to precítiť v každej bunke. Je to o presvedčenie v danom momente bez akékoľvek pochybnosti. Zároveň však autor varuje pred preháňaním na začiatku. Odporúča začať s malým počtom, napríklad 7 takýmito vedomými nádychmi ráno a 7 večer. Dobre, začať 7 nádychmi ráno a večer to znie zvládnutelne. Ale tá predstava, ktorú kniha opisuje ďalej, že celé telo nasáva energiu ako šponžia, to už znie trošku ako sci-fi. Je to myslené doslova? No, je to ďalší stupeň tej istej logiky. Alebo je to len nejaká extrémne silná vizualizácia? Bardon tvrdí, že naša koža je v podstate porézny orgán. On ju nazýva druhé plúca a druhé obličky. Druhé plúca? Zaujímavé. Podľa neho máme latentnú schopnosť dýchať celým povrchom tela. A to cvičenie dýchania pórmi je presne o tom. Predstava, že nielen plúca, ale celé telo, každý jeden pór na koži hltavo nasáva životnú silu z univerza. Tá analógia so suchou šponžiou, ktorú ponoríš do vody, je tam použitá veľmi zámerne, predpokladám. Presne tak. Toto je, ak sa nemýlim, len príprava na ďalší krok, ktorý sa v knihe nazýva hromadenie životnej sily. Musím sa spýtať, takže tú energiu nasajem, ale už ju nevydýchnem von? To znie neprirodzene. Kam tá energia ide? Čo sa s ňou v tele deje? Nebude ma to, laicky povedané, nafúkovať? To je skvelá otázka, pretože presne vystihuje ten pocit, ktorý kniha opisuje. Logicky to nadväzuje. Pri nádychu prijímaš životnú silu plúcami aj pórmi. A pri výdychu? Ju vedome zadržíš v tele. Nevráti sa späť do univerza. S každým ďalším nádychom sa táto energia v tele hromadí, hustne a vytvára to, čo kniha popisuje ako vnútorný tlak. Ako tlak? Áno, podobný stlačenej pary v parnom hrnci. Človek ako párny hrniec, to je teda predstava. A aký je zmysel toho všetkého? Prečo by sa niekto chcel dobrovoľne cítiť ako tlakový hrniec? Pretože táto nahromadená, dynamizovaná sila je podľa knihy palivom pre praktické magické úkony. Je to základ, z ktorého sa potom dá čerpať na liečenie na diaľku, na ovplyvňovanie atmosféry v miestnosti. Napríklad naplnenie priestoru pokojom. Presne tak, alebo na iné formy pôsobenia. V podstate si nabíjaš svoju osobnú batériu priamo z univerzálneho zdroja. Telo sa stáva žiaričom tejto energie. Hromadiť či energiu ako stlačenou paru znie, ale aj ako recept na problém. Čo sa stane, ak to človek preženie alebo zabudne tú energiu uvoľniť? Predpokladám, že autor na toto myslel. Absolútne. A je to jedno z najdôležitejších varovaní v celej kapitole. A niekoľkokrát ho opakuje. Takže? Po skončení cvičenia je nutné nahromadenú energiu vedome uvoľniť späť do univerza. S predstavou, že odteká preč. A ak nie? Ponechať si v sebe takéto nadmerné napätie by podľa zdroja mohlo viesť k nervozite, podráždenosti, nespavosti a pri dlhodobom zanedbávaní aj k poškodeniu nervového systému. Je to ako prebitá batéria, ktorá sa môže poškodiť? Presne. Telo sa musí vždy vrátiť do normálneho harmonického stavu. To dáva zmysel. Poďme sa pozrieť na tú hlavnú aplikáciu, o ktorej sa tam hovorí, na to liečenie. Ako presne sa táto nahromadená životná sila podľa knihy používa v praxi? Vylieva sa z rúk ako vo filmoch? Bardon tu veľmi jasne odlišuje metódu mága od metódy bežného liečiteľa. Varuje pred vyčerpaním vlastnej osobnej energie. Aha. Hovorí, že bežný liečiteľ často dáva zo svojho a ak to preženie, môže si poškodiť vlastné zdravie. Mágová metóda je iná. V čom? On najprv z univerza načerpá obrovské množstvo energie, zhustí ju v sebe a stane sa tak silným žiaričom, ako sme spomínali. Takže energia, ktorú používa na liečenie, vlastne nie je jeho. Presne tak. Je to univerzálna sila, ktorú on len usmerňuje. Tým, že sa stáva akýmsi kanálom alebo transformátorom, sám sa nevyčerpáva. Aha, čiže sa automaticky doplňa. Áno, zdroj uvádza, že energia, ktorú vydá, sa automaticky a okamžite doplňa z univerza. To mi pripomína príbehy o vyčerpaných terapeutoch alebo opatrovateľoch, ktorí trpia syndromom vyhorenia. Tento koncept vlastne ponúka model, ako pomáhať druhým udržateľným spôsobom. Nenapájať ich z vlastnej obmedzenej batérie, ale pripojiť ich na univerzálny zdroj. To je perfektné prirovnanie a kniha ide ešte ďalej k pokročilejšej technike. Mák nemusí energiu ani len nechať prejsť vlastným telom.
Ako to myslíš? Môže ju pomocou svojej predstavivosti a vôle usmerňovať priamo z univerza do pacienta. Tým úplne obíde svoj vlastný organizmus a stáva sa len akýmsi, režisérom celého procesu. Je len šošovkou, ktorá sústredí svetlo, ale sama sa nerozpáli. Presne tak. Všetky tieto techniky, od toho jednoduchého dychu až po hromadenie energie, vychádzajú z jedného základného hermetického pohľadu na človeka. Áno. A to je tá myšlienka človeka ako mikrokozmu, malého vesmíru, ktorý je zrkadlom toho veľkého, vonkajšieho. Presne. A toto prepojenie je najzreteľnejšie práve v priradení živlov k častiam tela, čo vysvetľuje, prečo tieto dýchové techniky majú mať taký komplexný účinok. Kniha rozdeľuje telo podľa živlov veľmi logicky a intuitívne. Tak poďme na to. Hlava je priradená živlu ohňa. Pretože tam sa odohrávajú aktívne, expanzívne procesy. Myslenie, vôľa. Je to riadiace centrum. Presne, brucho je naopak priradené vode. Sú tam tekutiny, trávenie, asimilácia. Sú to pasívnejšie, prijímajúce procesy. A medzi nimi? Medzi nimi je hrudník, ktorý patrí živlu vzduchu. A ten je sprostredkovateľom. Dýchanie, ktoré sa tam odohráva, mechanicky aj energeticky spája hornú ohnivú časť s dolnou vodnou. Udržiava rovnováhu. Je to taký stredobod systému. Perfektne zhrnuté. A nakoniec celé telo, kosti, mäso predstavuje živel zeme. To, čo všetko drží pohromade v pevnej, hmotnej podobe. A pochopenie tohto prepojenia? Je podľa knihy kľúčom k tomu, ako môže vedomá práca s dychom, ktorý v sebe obsahuje všetky živly, harmonizovať a ovplyvňovať celý tento komplexný systém znútra. Dobre. Tak ak si to celé zhrnieme, podľa tohto zdroja je dých oveľa viac než len biologická nutnosť. Oveľa viac. Je to most, aktívne prepojenie medzi našim vnútorným svetom a univerzálnou životnou silou. Je to transportný prostriedok pre náš zámer, ktorý môžeme pomocou predstavivosti a vôle vedome usmerňovať a využívať. Áno, a čo je na tom prístupe fascinujúce, je jeho systematickosť a škálovateľnosť. Ako to myslíš? Začína sa niečím veľmi jemným, takmer nehmotným, jednoduchým mentálnym aktom vloženia myšlienky do jedného nádychu. A odtiaľ sa krok za krokom, stupeň za stupňom buduje systém, ktorý vedie až k rozsiahlým magickým aplikáciám. Ako je to liečenie alebo ovplyvňovanie reality? Presne. Mení to pohľad na telo. Však z biologického stroja sa stáva niečo úplne iné. Určite. Telo je tu vnímané skôr ako alchymistická nádoba, ktorá je schopná príjmať, transformovať a vyžarovať univerzálnu energiu. A dých je ten nástroj? To páčidlo, ktorým sa tá transformácia uskutočňuje? Presne. Nie sme len pasívnymi obyvateľmi svojich tiel, sme ich aktívnymi operátormi. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke. Zdroj opisuje, že tá nahromadená životná sila sa môže stať takou hustou a zhmotnenou, že je fyzicky vnímateľná a v pokročilom štádiu dokáže dokonca reálne osvetliť tmavú miestnosť. A to vyvoláva jednu dôležitú, možno až trochu znepokojivú otázku na zamyslenie. A to, že ak náš vedomý zámer môže byť skutočne prenášaný dychom a hromadený ako takmer hmatateľná sila, schopná vyžarovať svetlo, aké jemné energie a nevedomé zámery naše vlastné strachy, nádeje, ale aj tie od ľudí okolo nás, potom neustále prijímame a vyžarujeme s každým jedným nádychom a výdychom počas bežného, uponáhlaného dňa.